Čaute, tak vítam vás pri druhom dieli môjho fitness receptára, kde pripravujem pre vás recepty, ktoré sú zdravé, chutné, dietné a veľmi jednoduché na prípravu. Na dnes som si pre vás pripravil niečo sladké. Bude to cheesecake, jablkový cheesecake z tvarohu a iných vecí. Bez pridania múky, bez pridania cukru, bez pridania rôznych nezdravých somarín. Tak poďme sa pozrieť na ingrediencie, čo budeme potrebovať. Na ten hlavný korpus budeme potrebovať orechy. Mám tu 250 g orechov vlašských a 300 g datly. Ďalej potom na tú plnku budeme potrebovať tvaroh, 250 g vaničky som zobral 3, škoricu, 3 žltka, 3 jablka, 2 pôjdu do toho cesta, teda do tej plnky a jedno pôjde na vrch a ešte pol citróna na vrch, to už iba vyšťavím. A aby to bolo sladké, pridám sukralózu. Taká dobrá alternatíva sladidla. Dobre, tak poďme začať. Prvé čo spravím je vymastím si formu, používam takýto sprej. Na jedno streknutie píše, je tu 1 kalória. Ja tam dám nejaké 2-3 streknutia, aby som to tak 4, aby som to nepripiekol, bo som zabudol kúpiť papier na pečenie. Dobre, základ toho je zmixovať orechy a ďatle. Mám menší mixerík, tak to rozdelím na poli. Mám presne polovicu datly, polovicu orechov. Spravím to na 2-krát. Tak a teraz už len poriadne premixovať. Polovička už je hotová. Vyzerá, že toho bude dosť. Spravíme druhú polku. Hotové. Dám to všetko do formy. Super, teraz rukami to poriadne pritlačíme aj na dno a keď sa dá čo najvyššie aj na strany. Nezabudnite si umyť ruky. Ja som zabudol. Pekne najskôr to dno poriadne pritlačiť. Super, máme to pritlačené. Teraz to vložíme do rúry zhruba 10-15 minút, nech sa to trochu spevní, pripeče na 150-160 stupňov Celzia zhruba. A kým sa toto spraví, môžeme si spraviť to cesto, teda plnku. Takže prvé čo, ošúpem jablka. Jablka ošúpané. Vezmem si 2 misky. Dva z tých 3 jablok postrúham na strúhadle na hrubo.
Teraz šťavu z pol citróna tam vyšťavím. Poriadne to celé premiešam rukou, postlačam, utlačím, aby to pustilo čo najviac šťavy, ktorú potom vylejem, lebo toto pôjde do tej plnky a keby tam tá šťava ostala, tak plnka bude veľmi, veľmi riedka, možno by ani nedržala. Dobre, nechám trošku pôsobiť, nechám odstať. A zatiaľ si v druhej miske vyšľahám 3 tvarohy, 3 žltka, trochu sukralózy a škoricu. Začnem tvarohy. Dobre. Škorica. Kto má rád škoricu, môže je tam dať viac, kto nie. Aspoň pre vôňu. Trošku zlepší aj farbu. Rád by som si to aj dal. Ale mám rád škoricu, mám rád sladké, ale mám dietu, takže si dám tresku so zeleninou. Sukralózu. Netreba to s ňou preháňať. Dosť to osladí. A v podstate aj tie datle sú dosť sladké. Ako bude stačiť. Teraz tie žltka. Tie tam dávam preto, aby to viac tvrdlo, stuhlo celé to cesto. Tak, myslím, že všetko to mám. Potom zoberiem už len mixerik a pekne to vyšľahám. Stačí stupeň 1, aby sme to nemali aj na strope. Super. Pridáme tam teraz tie jablka nastruhané. Poriadne ich vyžmykame. To cesto už krásne vonia v celej izbe. A zase dojemná prešľaháme vynikajúco. Bordel si nevšímame, toho sa zbavíme nakoniec. Vezmem teraz ešte, kým sa dopečie to cesto, posledné, tretie jablko. Nakrájam ho na mesiačiky, zhruba 3 mm hrubé. To poukladám na vrch. To mám pripravené. Dobre. Nie je to tam ešte asi tých 15 minút, ale
som v časovej tiesni, tak to budem musieť urýchliť. Už sa to pekne vypieklo. Takže čo teraz? Dáme toto cesto, teda tú plnku do formy. Poriadne to zarovnám. Nech to aj trošku vyzerá. A keby som to žral ja, tak mne je to jedno. Radička. Tak a už len poukladáme na vrch tie narezané jablka. Oni pekne na vrchu zoschnú. Tá voda z nich sa vyparí a budú super sladučké. Tak mám to už na celom. Kúsok. Dobre. Teraz to zase hodím do rúry. 40 minút. Určite to stačí. Možno aj menej. Na tých istých 150 až 160 stupňov. Tak. A vidíme sa, keď to vytiahnem. Tak nechal som to piecť trošku dlhšie, 40-45 minút pre istotu, aby to poriadne sa prepieklo. Tak poďme sa na to pozrieť, ako to vyzerá. Nech sa páči. Teraz to vypnem rúru, ale nechám to vychladnúť v rúre, lebo by sa to popraskalo by to a vyzeralo by to na prd. Takže už to len necháme dojsť v rúre, nech to vychladne hodinka, dve. Potom to už bude mať tú izbovú teplotu. Lepšie by bolo dať to úplne do chladničky potom a počkať aspoň 2-3 hodinky, nech to je úplne chladné a až potom narezať. A to je všetko. Nutričné hodnoty tohto zákusku sú na celý, komplet celý koláč, je tam 170 g bielkovín, 335 g sacharidov a 160 g tuku. Nie je tam ani múka, ani cukor, ani olej, ani iná nič proste. Odporúčam tak rozdeliť to na 6 častí, tým pádom 1 šestinka z toho má 28 g bielkovín, 55 g sacharidov, 26 g tuku. Tuky sú tam zdravé, sacharidy len z ovocia, bielkoviny tiež zdravé z tvarohu a z vaječného žltka. Tak nie je čo dodať. Dobrú chuť a pekný deň.